A to nedáme kolovať. My sa nedáme, aj keď to vôbec vyhrali, ale svojím spôsobom, ale vlastne prehrali. Nie, naozaj, 11, ako sme verátali 25, a to asi nie je naozaj veľmi veľa. Možno, keď šťastie, tak sa tam pridružia aj nejaké menšie. Máme tu národ. Taký práve, taký ten... Navrhujem spôsobný bolo prečasová. Ja len že ľudia, že myslíte tam nahrúť Šuškovič? A my tu ten náš tak. Mají zlepší Teraz. Dobre, takže na Hariho máte toto, tým pádom Janka je. No a treba tu blahostíviš Boženom Tomáškom. Bratislavský raj. A tým pádom tam je aj taký problém, že keby si Ježiša Indráku štorcoval, príde za ním tu pár ľudí z fakulty a rozumieš, to je... Čo? Ešte zostal vysieť nám. Ešte jeden. Veronika, zahráš si raz. Si blízko máš. Čo? Vidíš mu tú ruku. Takto. Čul. Chceli naučiť najprv Mariáša, to nič. Potom sedma. Nič, hej, nechytal. Tak sme nakoniec vymysleli veľmi jednoduchú, ktorú sme nazvali, že na kokota. A to vyžalo to, že všetci, čo toto položia kartu, ale najväčšie je na ďalšie kolo. A toto ti chápal, ale vieš, čo sa mu bohovsky páčilo, lebo to je to, že to zvykla nač, že jedna koštíva, jedna koštíva, že on vás iba dvakrát, 32 minút. Figurovci takto trávili celú stretávku, všetkých nás obohrali, všetkých nás obohrali a teraz sa vrhli na rodinu. Super. A to nám aj predniesneš. Keď prídete k nám zase furt. Treba to dať na internet. Ahojte, kočky, zamávate mi? Filmovačka, zakývajte lístky do kamery. Výborne. Ale kto? Levidová. Kto má lučku? Ja som masky, vždy spívam, ale nie som močera, som tu záhoria. Ale až raz cez živinu. Sedu s Háľama. Poď si zahrať tam. Víte čo? Ako pilom? Toto sa dá hlavne. Som myslel, že Neviem.
To bude skrytá kamera. Tie kamery to ale Maxvalová to na mňa naposledy skúšala. Maxvalová to naposledy na mňa skúšala. Na Vianočných trhoch prišla a... Ale čo Maxvalovej opačne nebola, počúvaj. Že 88 korún dala mi 50.